Israel might be, so to speak, Catholicized. A prichádza preto, aby katolizoval Izrael. And he does this through the apostles and the gift of the Spirit. A robí to skrze apoštolov a dar Ducha Svätého. And that is what I would like to speak about now. A o tomto teraz budeme rozprávať. I want to focus on one particular biblical text. Chcem sa zamerať teraz na jeden konkrétny text. That is Ephesians chapter 2. A to je Efezanom 2. kapitola. I know. I will say more about. I would rather leave it controversial. Hovorím, že keby vysvetlil ten pojem katolík, čo znamená katolícky, ale že ešte to ponechajme chvíľku také nedovysvetľované a potom sa k tomu dostaneme, že nás to bude aj viac napäť. Alebo je apoštolská. Máme apoštolskú cirkev, takže nie je katolícka, ale Now, on the issue of Jews and Gentiles, I think this Ephesian text is one of the most important. Čo sa týka vzťahu medzi Židmi a pohanmi, tento text, ktorý budeme čítať z Efezanom, je asi najdôležitejší. It is in many ways at the very heart of the book of Ephesians. V skutočnosti je to naozaj také srdce listu Efezanom. And so, perhaps you could just read the entire text, verses 11 through 22. Najprv si teda ten text poďme prečítať z Efezanom 2. kapitoly od verša 11 do verša 22. A všímajte si to vy a my, hej, o čom rozprával. Preto pamätajte, že ste kedysi vy pohania boli podľa tela a neobrezaní vás prezývali tzv. Obrezaní, totiž obrezaní ľudskou rukou na tele, a že ste boli v tom čase bez Krista, vylúčení zo spoločenstva s Izraelom, cudzí zmluvám zasľúbenia, bez nádeje a bez Boha na svete. Ale teraz, hoci ste kedysi boli ďalekí, v Kristovi Ježišovi ste sa stali blízkymi krvou Kristovou, lebo On je náš pokoj. On, ktorý oboch spojil v jedno a zboril priehradný múr nepriateľstva, keď na svojom tele pozbavil platnosti zákon s jeho nariadeniami, aby tak z dvoch stvoril v sebe jedného nového človeka, nastojil pokoj a oboch v jednom tele zmieril s Bohom skrze kríž, na ktorom zahladil to nepriateľstvo. A tak prišiel zvestovať pokoj vám, ďalekým, a pokoj aj blízkym, lebo skrze neho obaja máme prístup k Otcovi v jednom duchu. A tak teda nie ste už cudzinci, ani prišelci, ale ste spoluobčania svätých a domáci Boží, vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, pričom uholným kameňom je sám Ježiš Kristus, na ktorom každé stavanie príslušne pospájané rastie v chrám svätých Pánovi, na ktorom aj vy sa budujete v duchu spolu zbudovaní v príbytok Boží. Amen. This is a text which is in the form, it's in a particular type of literary form. A tento text je taký v takom literárnom žánre napísaný. The technical term is a chiasm. Technický výrok je it's from the Greek word kai. Kai? Yes. Grécke slovo kai. And it is like in a poetry form, A, B, C, D, C, B, A. You understand? Je to v takom veršovaní ako že A, B, C, D, C, B, A. Že v takej forme je to napísané. So that the first line is parallel to the last. Čiže posledný verš je paralelný. To je prvý s posledným. The second is parallel to the second to the last. S druhým od konca. And etc. Till you come to the very center. A tak prichádzate k tomu kľúčovému centru. And then the center is usually
literally the heart, the most important. A tento centrum je väčšinou to srdce toho textu. Let me show you a little bit how that works. A dovolte, aby som ukázal, ako to funguje. So it starts, so then remember that at one time you Gentiles in flesh, and that you were without Messiah, aliens from Israel, foreigners to the covenants of promise, having no hope and without God. Čiže začína to tým, že pamätajte, že vy ste kedysi boli pohania, boli ste bez Krista, boli ste bez nádeje, nemali ste žiadne prísľubenia a nemali ste ani žiadnu nádej v Boha vo svete. This is the condition of Gentiles before they are united to Messiah Yeshua. A toto je stav pohanov predtým, než skrze Krista sa stali účastnými. And then the very last section, beginning in verse 19. A keď si pozrieme na tú poslednú časť, ktorá začína v 19. verši. So then you are no longer foreigners and aliens, etc., but that you are now joined to Israel. Tak to znova akoby opakuje, hovorí, a tak už nie ste ani cudzinci, ani prišelci, ale ste spoluobčania svätých. Už patríte do našej Božej rodiny. Now in that opening, those opening verses, something is especially striking. A na tých začiatočných veršoch vás niečo musí tak zasiahnuť. You have a whole set of negations there. A máte tam taký ten zoznam tých negácií. These Gentiles were without Messiah. Títo pohania boli bez Mesiáša. Without God. Boli bez Boha. Without hope. Nemali žiadnu nádej. And then alienated apart from Israel. A boli takými cudzincami oddelení od Izraela. And in that list, in some ways, the key is alienated from Israel. A v tom zozname, to, čo je také dôležité, je to, že boli sme oddelení, odcudzení od Izraela. What is implied here is that God is in the midst of Israel. To, čo tu vidíme, je to, že Boh je uprostred Izraela. Messiah is in the midst of Israel. Mesiáš je uprostred Izraela. The hope, the messianic hope, is in the midst of Israel. Nádej, tá mesiánska nádej je uprostred Izraela. So that when Gentiles are alienated from Israel, they are automatically alienated from these other realities as well. Pohania sú odsúdení od Izraela, tak sú odsúdení od všetkých tých ďalších vecí, od Boha, od Krista, od nádeje. And so this entire passage is all about how Gentiles are brought in. A celá táto pasáž je o tom, ako sa stalo to, že pohania sú privedení byť súčasťou. Now, as we then move towards the center of the passage, teraz sa hýbeme smerom k centru tej pasáže. In verse 13, now in Messiah Yeshua, you who were once far off have been brought near by the blood of Messiah. A tam v 13. verši to začína, ale teraz vy, ktorí ste kedysi boli ďalekí, tak v Kristovi Ježišovi ste sa stali blízkymi skrze Kristovu krv. Then the verse that this is parallel to is verse 17. A ten paralelný verš tomu na druhej strane tej kapitoly je verš 17. So he came and announced good news of peace to you who were far off and peace to those who are near. A tak prišiel zvestovať pokoj vám, ktorí ste boli ďaleko, ale prišiel tiež pokoj tým, ktorí boli blízko. For through him we both have access in one spirit to the Father. Pretože skrze neho obaja, aj tí, čo sme boli ďaleko, aj Židia, ktorí boli blízko, máme prístup v jednom duchu k Otcovi. Both of these verses are using this image of closeness, of nearness. Obidva tieto verše používajú tú logiku blízkosti. This is the language of the temple. Toto je jazyk chrámu. And the language of sacrifice. A tiež jazyk obety. The Hebrew term for sacrifice is korban. A to hebrejské slovo pre obetu je korban. It means that which has been brought near. A znamená to, čo bolo prinesené blízko. The Hebrew verb to offer sacrifice is the verb to bring near.
To hebrejské slovo pre obetu znamená slovo priniesť blízko. When priests, Kohanim, are functioning in the temple, what they are doing is drawing near to God. To, čo Kohanim, čiže kňazi, robia v chráme je, že prichádzajú blízko. This is because the altar and the inner sanctuary represent the very presence of God. A to je preto, lebo oltár a svätyňa svätých predstavujú tú Božiu prítomnosť a oni prichádzajú blízko. And so all of this is imagery about the relationship of Jews and Gentiles to the presence of God. A toto je obraz, ktorý opisuje, ako Židia boli blízko k svätyni a ako pohania boli ďaleko od Božej prítomnosti. In verse 13, the focus is simply on the Gentiles. A v tom 13. verši je zameranie len na pohanov. You Gentiles were simply far off. You could not come, even pass that barrier within the temple that prohibited Gentiles. A vy pohania ste boli tak ďaleko a nemohli ste ani len tú hranicu, ktorá tam bola v tom chráme, kde už pohania za tú hranicu nemohli ísť, že ste tam jednoducho sa nemohli ani len dostať. And yet now you have been brought near by the blood of Messiah. A to, čo sa stalo, že boli ste zobratí byť blízko skrze krv Mesiáša. In other words, by the korban, the sacrifice, the coming near of Yeshua. Inými slovami, tým korbanom, tou obetou zmierenia nášho Mesiáša. In the latter verse, verse 17 now, the focus is on both Jews and Gentiles. A ten 17. verš, keď hovorí o blízkosti, tak rozpráva o obidvoch, aj o Židoch, aj o pohanoch. He came and announced good news of peace to you who were far off, but also to those who were near. A tam hovorí, že on prišiel zvestovať pokoj nielen vám, ktorí ste boli ďaleko, ale aj voči nám, ktorí ste boli blízko. In other words, the Jewish people were already near. Inými slovami, židovský národ už bol blízko. We were able to enter into the temple and draw close to the altar. Nám bolo dovolené prichádzať do chrámu a prísť ku oltáru. But also for us, full access was not given. Ale ani nám ten plný prístup nebol daný. And so it is only through the korban, the sacrifice of the Messiah, that Gentiles can draw near and Jews can draw nearer. A len skrze ten korban, skrze tú obetu Mesiáša, pohania, ale aj Židia môžu prísť úplne blízko. And this is what is stated in verse 18. Through him, through Yeshua, we both, Jews and Gentiles, have access in one spirit to the Father. A toto je to, čo je v tom verši 18 napísané, že skrze neho obaja, aj Židia, aj pohania, mám prístup k Otcovi v jednom duchu. And this word for access also is a temple word. A to slovo prístup je opäť slovo zo slovníka, ktoré hovorí o prístupe do chrámu. That refers to being able to come into the very presence of God in the temple. Čiže hovorí o tom, že máme prístup do chrámu Pánovho, do Božej prítomnosti. And notice there the emphasis on through him we both have access. A všimnite si tam ten dôraz, že skrze neho obidvaja máme prístup. This word both is one of the most important words in these verses. A to slovo obaja je jedno z najdôležitejších slov v tejto pasáži. It's repeated several times. Niekoľkokrát sa opakuje to slovo. We both, Jews and Gentiles. My obaja, Židia aj pohania. Now, if we look at, we continue to move towards the center of this section. Čiže stále sa hýbeme smerom k centru tej pasáže. In the next unit, the key word will be shalom, peace. V ďalšej tomu kroku smerom do centra to kľúčové slovo bude pokoj alebo shalom. Verse 14, for he is our peace. He has made both one and has broken down the dividing wall, nullifying in his flesh the hostility between us. A 14. verš začína takto. Lebo on je náš pokoj,
On, ktorý oboch spojil v jedno a zboril priehradný múr, nepriateľstvo, keď na svojom tele pozbavil platnosti zákon s jeho nariadeniami. And then the section it is parallel to. A tá pasáž, ktorá je paralelná k tomu. Making peace, this is the very end of verse 15. Making peace, and might reconcile both in one body to God through the cross, putting to death that hostility in him. A hovorí o tom, že na svojom tele zbavil platnosti zákon s jeho nariadeniami, aby tak z oboch stvoril v sebe jedného nového človeka a nastolil pokoj. Again, notice the emphasis on the word peace. Čiže opäť všimnite si to slovo pokoj. And on the word hostility. A nepriateľstvo, to druhé slovo. It is through eliminating this hostility between Jew and Gentile. Čiže skrze to, že on odstránil nepriateľstvo medzi Židmi a pohanmi, through bringing peace, shalom, between the two, a skrze to, že priniesol pokoj, šalom medzi týchto dvoch, that then the Messiah is able to bring both together in him into the presence of the Father. Vtedy je Mesiáš schopný z obidvoch priviesť v jednote pred Otca, v Duchu Svetom. And then at the very, very center, so that he might create in himself from the two one new human being. A to centrum je, že skrze neho vytvoril jedného nového človeka. This one new human being is, on the one hand, you might say, the church. A tento jeden nový človek, na jednej strane môžete povedať, že to je cirkev. On the other hand, this one new human being is actually simply Israel. A na druhej strane tento jeden nový človek je jednoducho Izrael. But it is Israel expanded. Ale je to ten rozšírený Izrael. It is expanded through the addition of these non-Jews, these Gentiles. Je rozšírený od týchto nežidov, od týchto pohanov. Now, what is the cause of this hostility? Čo je tou príčinou toho nepriateľstva? In some way in this text, it has some relationship to the Torah. Z tohto textu môžeme možno povedať, že to má určite niečo dočinenia aj s Tórou. If we look back to the book of Deuteronomy, we can learn something about this hostility. Keď sa pozrieme naspäť do knihy Deuteronomium, tak môžeme tam niečo nájsť z tohto nepriateľstva. If you recall from our discussion of Deuteronomy 7, ak si spomeniete na našu diskusiu o Deuteronomiu 7. kapitole, Israel goes into the land and destroys all of these idols. Izrael má vstúpiť do krajiny a zničí všetky modly. The Torah is commanding Israel at this time in its history to be rather aggressive towards the customs of these nations. A Tóra v tomto momente Izraelu hovorí, že má byť viac taká agresívnejšia a voči tým zvykom pohanských národov. And for Israel in its holiness and its oneness, its fundamental mission was to not be like the nations. A pre Izrael, ktorého povolanie byť jeden a svätý, je to kľúčové preto, aby neboli ako ostatné národy. And so, inevitably, from these commands and from the Torah, some kind of hostility emerges. A či chceme alebo nie, tak z tohto textu vyvstáva ako keby také nepriateľstvo voči tým iným, ktorým musíme vyničiť tie ich pohanské zvyky. A certain type of hostility that would be inevitable for Israel against the idols and the idol worshippers. A to nepriateľstvo, ktoré bolo medzi Izraelom a tými uctievačmi modiel a tými modlami samotnými. But also then, I'm sure, hostility reciprocated by those from the nations. Ale tiež som presvedčený o tom, že to nepriateľstvo bolo aj opätované zo strany národov voči Izraelu. What happens in Messiah Yeshua is not that Israel becomes like the nation. To, čo sa deje v Mesiášovi, nie je to, že Izrael sa stane ako jeden z národov. It is that the nations become like Israel. Ale to, že národy sa majú stať ako Izrael. That in fact, those from the nations are joined to Israel.
Alebo inými slovami povedané, že pohania sa majú pridať a pripojiť k Izraelu. And it is in Yeshua's sacrifice that is accomplished. A len v obeti Ježiša je toto možné a je to naplnené. And this is how a new kind of shalom is brought into the world. A týmto momentom prichádza nový typ pokoja, šalomu do sveta. Notice that on the one hand we have this one new human being, A uvedomte si, že na jednej strane máme túto jedného nového človeka, which is of course simply the body of the Messiah. čo je jednoducho telo Mesiáša. And at the same time, what remains the case is we have reference to both. A čo tam ale aj ostáva, je, že máme referenciu na oboch. This is important because through many generations, the understanding was the one new man means the ending of the distinction between Jew and Gentile. Pretože počas stáročí sa akoby tak bralo to, že keď je tu jeden nový človek, tak to rozdelenie medzi pohanmi a Izraelom sa zrazu ruší. But I think this passage is teaching the opposite. Ale ja si myslím, že táto pasáž vyučuje niečo úplne iné. Otherwise, there's no reason to emphasize the notion of both. Preto inak by nebolo dôležité, že by Pavol zdôrazňoval to slovo obaja. Through him, we both have access. Skrze neho obaja máme prístup. If we're just the same right now, then there's no reason to even speak of it that way. A ak sme teda jeden, tak už nepotrebujeme o tom rozprávať takýmto spôsobom. Nor is there a reason for Paul to continue to even use the term Gentile. A Pavol už tým pádom nemusí ani používať slovo pohania. But he continues to do so. Ale on to naďalej používa, to slovo. So, this is a text about the way in which Gentiles, in a sense, are added to, are brought into the life of an expanded Israel. Čiže toto je text, ktorý hovorí o tom, ako pohania sú prinesení alebo pripojení a rozšíruje sa tak ten pohľad na Izrael. This is what I mean by the Catholicizing of Israel. A toto je to, čo mienim pod pojmom katolizácia Izraela. It is the expansion of Israel into a people, in a sense, consisting of two peoples. Je to rozšírenie Izraela, ktorý sa odteraz skladá z dvoch rôznych častí. Two who are only able to draw near to God alongside one another. Tých dvoch, ktorí dokážu prichádzať pred Božiu tvár jeden vedľa druhého. Now this may seem like an unusual use of the term Catholic. A toto je také, dá sa ako keby veľmi neobvyklé používanie slova katolícky. And I acknowledge it is. A ja si uvedomujem, že je. But I am borrowing it actually from a very eminent Catholic. I am borrowing this use of the term. A ja si požičiavam toto použitie slova katolícky od jedného známeho katolíka. I am actually borrowing it from the late Cardinal Lustiger, the Archbishop of Paris. A ja si ho berem od jedného kardinála katolíckeho, ktorý sa volal kardinál Lustiger a bol kardinál v Paríži. Who of course was himself a Jew and a Holocaust survivor. A on sám bol Žid a preživší holokaustu. The term Catholic comes from the Greek term that means according to the whole. A to slovo katolícky znamená z toho gréckeho výrazu celistvý. Cardinal Lustiger said, the church appears as Catholic, meaning according to the whole. A kardinál Lustiger hovorí, že cirkev sa zdá byť katolíckou, keď rozmýšľame, alebo keď to znamená, že je celistvá. She is according to the whole because she is composed of both Jews and Gentiles. A len vtedy je katolícka, ak sa skladá z obidvoch, zo Židov aj z pohanov. So according to Cardinal Lustiger, this is the original meaning of Catholic. A podľa kardinála Lustigerho, toto je originálny výraz toho, čo to znamená, že cirkev katolícka je katolícka. Because the very composition of the human race, according to Scripture, is fundamentally
it is made up of Jews and Gentiles. Pretože to, ako Pán Boh vytvoril národy, je to, že je rozdelené na Židov a nežidov a v ňom sme obidvaja spojení do jednoty. And if this expanded reality of the people of God is to be according to the whole, it must include Jews and Gentiles. A ak toto vyjadrenie je, alebo rozšírenie Izraela má byť celistvé, tak to znamená, že to bude zahrňať aj Židov, aj pohanov v jednom. I think that for many, if we thought about Catholic in these terms, it might make us a little more positive about being Catholics. A myslím si, že keď takto začneme rozmýšľať o tom výraze katolícky, tak asi trošku pozitívnejšie začneme vidieť a pristupovať ku katolíkom. Of course, from the Jewish perspective, to speak about Israel as Catholic means we are not complete unless we are in relationship with these non-Jews who've been drawn near in the Messiah. A výraz teda katolícky pre nás Židov znamená, že nebudeme úplní, ak nebudeme spojení aj s týmito nežidmi, ktorých Boh priviedol, aby boli s nami spojení. But from the side of the church, it looks a little different. Ale zo strany cirkvi to môže vyzerať trošku inak. If we accept Cardinal Lustiger's definition, it means that Christians cannot be Catholic apart from relationship with Jews. Pre nich to znamená presne naopak, ak adoptujeme tú frázu kardinála Lustigerho, že kresťania nemôžu byť katolícky, ak nemajú aj tú židovskú časť. And in the perspective of Ephesians 2, it means even more. A z perspektívy Efezanom 2 to znamená ešte viac. It means that Christians become part of Catholic Israel. Že kresťania sa stávajú súčasťou katolického Izraela. And it's only by being joined to Catholic Israel that any non-Jew is able to enter into the presence of God. A len vtedy, keď sa nežidia, čiže kresťania pridajú k tomu celistvému katolickému Izraelu, len vtedy môžu predstúpiť pred Boha Izraela. So, according to Ephesians 2, God Catholicizes Israel through the cross of Yeshua. Čiže cez optiku Efezanom 2 Boh katolicizuje Izrael tým, že ho rozširuje a robí ho celistvým tým, že k nemu pripútava nežidov. But how does this actually happen in history? Ale ako sa toto udialo teda v histórii? How is this theological reality? How does it become real in the lives of human beings? Ako sa táto teologická realita, teologický koncept stal realitou v našom ľudskom bytí? It happens through the work of the apostles. A to sa dialo skrze prácu apoštolov. And so now we come to that last way of understanding Israel. A to je posledná vec, ktorá nám pomôže, ako máme chápať Izrael. Notice at the end of this section, we have this emphasis on the role of the apostles. A na konci tejto pasáže máme zvýraznené tú úlohu apoštolov. You are no longer foreigners and aliens, verse 19. Čiže verš 19, už nie ste ani cudzinci, ani prišielci, but you are co-members of the my translation, social and political realm with the holy ones. Ale ste súčasťou tej sociologickej a politickej oblasti svätých. And also members of the household of God. Ale tiež členovia domácnosti Božej. So again, all of these are references to the way in which Gentiles are being incorporated into this expanded Israel. Čiže opäť hovoríme o tom, ako pohania boli včlenení do tej reality Izraela. But then it says, built upon the foundation of the apostles and prophets. Ale tiež tam dodáva, že ste vybudovaní na základe apoštolov a prorokov. With Messiah Yeshua himself as the cornerstone. Pričom Mesiáš, Ješua, je základný uholný kameň. It is the apostolic proclamation of Yeshua to the Gentiles that draws them near. Je to apoštolská proklamácia
voči pohanom, ktorá ich priviedla, aby boli blízki. This also becomes clear in the next chapter of Ephesians, chapter 3. A to sa stáva ešte zjavnejším v ďalšej kapitole 3. It speaks about the way the apostles received this revelation. A opisuje tam to, ako apoštoli toto zjavenie prijali. Recall from the Acts of the Apostles, this is not something that was obvious at the very beginning after the resurrection of Yeshua. A skúste to čítať v skutku apoštolov, lebo úplne od začiatku to nebolo im vôbec jasné po tom, čo teda Pán Ježiš stal z mŕtvych. It's not even clear that Yeshua spoke to the apostles about it explicitly in this way after the resurrection. A zdá sa, alebo nie je úplne jasné, že či Pán Ježiš im to všetko aj vysvetlil a jasne povedal po svojom vzkriesení. Some of this was a surprise to the apostles. A niektoré z týchto vecí boli obrovským prekvapením pre apoštolov. We see this from the story of Cornelius in Acts chapter 10. Vidíme to napríklad z toho príbehu o Kornéliovi zo skutkov 10. kapitoly. And we see it from the Council of Jerusalem in Acts 15. A vidíme to potom v skutkoch 15. kapitole, kde je koncil v Jeruzaleme. The Holy Spirit is surprising the apostles. Duch Svätý prekvapuje apoštolov. And yet they receive this revelation of what God is doing among the nations of the earth. A tak oni prijímajú toto zjavenie, čo Boh robí a chce robiť medzi pohanskými národmi. So in chapter 3 of Ephesians verse 5, čiže vo verši 5 v Efezanom 3. kapitole, in former generations this mystery was not made known to humankind as it has now been revealed to his holy apostles and prophets by the Spirit. That is, that the Gentiles have become co-heirs, co-members of the body, and co-sharers with the holy ones of the promise in Messiah Yeshua through the good news. A tam sa píše, že toto tajomstvo v iných pokoleniach nebolo známe synom ľudským tak, ako Duch teraz zjavil jeho svätým apoštolom a prorokom. Totiž, že pohania skrze evanjelium sú spoludedičmi, spoluúdmi toho istého tela a spoluúčastníkmi na zasľúbeniach v Kristovi Ježišovi. Here I am at a bit of a disadvantage. A tu mám takú malú nevýhodu. Because I don't understand your language or this translation. Pretože nerozumiem váš jazyk a tomu prekladu, ktorý používate. But I know in English one often does not see some of the meanings of some of these words. Ale viem, že niektoré anglické preklady nevidia až tak veľmi význam týchto slov. So now for you need to pick out what these words are. Takže ideme po tých slovách, ideme ich postupne brať. There are 3 Greek words. Sú tam 3 grécke slova. I translated them in this way. A ja ich prekladám týmto spôsobom. Co-heirs, spoludedičia, co-members of the body, spoluúdy toho istého tela and co-sharers of the promise. A spoluúčastníkmi na zasľúbeniach. Now, I translated them in English all with this prefix co. A ja ich prekladám vždycky s tým slovom co, čiže spolu v tom preklade. And because the Greek here, each of these terms in Greek has a prefix that means with. A pretože to grécke slovo, ktoré vo všetkých tých 3 veciach používa, je tá predpona s, spolu. So all 3 of those terms are speaking about the way Gentiles are joined to Jews. A všetky 3 slova hovoria o spôsobe, akým sú teraz pohania pripojení k nám Židom. That it's only by being joined side by side with Jews that Gentiles are receiving all of these gifts. Čiže len tým, že pohania sa pridajú bok po boku k Židom, iba tak môžu tieto dary prijať. And of course, what is implicit here is the same as also true for Jews. A to implicitne znamená, že to je to isté pravda aj pre nás Židov. That it's only in entering into this new kind of relationship that we are able to draw near. Že keď vstúpime do toho nového vzťahu, do ktorého nás Boh pozýva s pohanmi, vtedy môžeme predstúpiť a prísť blízko. All of this comes through the apostles. A toto všetko k nám prišlo skrze apoštolov.
They are the ones who received the revelation. Oni prijali to zjavenie, že to takto je. They are the ones who make it actual through their proclamation of the good news. Oni spôsobili, že to udialo aj skrze tú proklamáciu evanjelia. Now, I emphasize this in part because there's something very important about the apostles to see here. A ja to práve preto tak zdôrazňujem, lebo potrebujem si všimnúť niečo dôležité na apoštoloch. That is that all of the apostles are themselves Jews. A to je to, že všetci apoštoli boli Židia. And that there's something basic to the apostolic role which is connected to the life of the people of Israel. A je niečo veľmi také dôležité, zásadné, čo je dôležité pre život Izraela, keď sa pozrieme na apoštolov. Now, it's clear that Paul is using this term apostle in a rather broad way. A je tak jasné, že Pavol použil to slovo apoštol takým širším spôsobom. It's in a way that in which he is able to include himself as one of the apostles. Takým spôsobom, aby dokázal aj sám seba začleniť medzi apoštolov. But of course, when we look at the Gospels, the term apostle is used in a narrower sense. Ale keď sa pozrieme na evanjelia, tak slovo apoštol je vo veľmi úzkom alebo takom ušom význame vypovedané. And in that narrower sense, it applies to the 12. A ten uší význam je to, že je to aplikované na 12. And of course, the 12 are selected to correspond to the 12 tribes of Israel. 12 je vybratých preto, aby korešpondovali s 12 kmeňmi Izraela. The apostles are themselves the representatives of Israel. A tých 12 apoštolov sú ako keby reprezentanti 12 kmeňov Izraela. In order to be the servants of the Messiah in the expansion of Israel, they themselves had to be Jews. A na to, aby oni mohli slúžiť tomu rozšíreniu Izraela, na ktoré ich Boh povolal, sami museli byť Židia. For Christians to speak of the church as apostolic is another way of talking about the church as Jewish. A čiže keď cirkev hovorí o sebe, že je apoštolská, inými slovami zdôrazňuje to, že je židovská. Just as to speak about the church as Catholic is to understand it as Jewish. Ako sme hovorili o tom, že je katolická, v tom porozumení toho, že to je expanzia toho židovského. From this perspective, we see the one and holy Israel that we spoke about this morning becoming Catholic by virtue of being apostolic. A to, čo sme hovorili ráno, že Izrael je jeden a svätý, sa stáva katolickým skrze tú čnosť toho, že je apoštolský. And all of this being accomplished through the Messiah. A toto celé sa naplnilo skrze Mesiáša. Now, one final point here. Jeden veľmi taký dôležitý konečný bod chcem ešte zdôrazniť. What about the rest of the Jewish people who do not come to faith in the Messiah? Čo zbytok Izraela a židovského ľudu, ktorý neuveril v Mesiáša? The book of Ephesians doesn't speak explicitly about them. Pretože kniha Efezanom nejako špecificky o nich nehovorí. It does speak about Jews, Israel, before the coming of Messiah. Hovorí o Izraeli alebo o Židoch pred príchodom Ježiša. It speaks about Israel before the coming Messiah as elect or chosen in the Messiah. A hovorí o Izraeli ako o tom, ktorý bol vyvolený ešte predtým, než prišiel Mesiáš. It also speaks about Israel before the coming of Messiah as being with Messiah. A tiež hovorí o tom Izraeli, ktorý bol vyvolený ešte pred príchodom Mesiáša, ktorý bol v Mesiášoch alebo s Mesiášom. At least that's the implication of Ephesians 2. Alebo minimálne to je implikácia toho textu z Efezanom 2. Which says that the Gentiles were alienated or apart from the Messiah because they were apart from Israel. Pretože hovorí, že pohania boli odsudzení Izraelu, pretože boli mimo spoločenstva s Mesiášom. So apparently it's possible for Israel to have Messiah in their midst and not be fully aware that he's in their midst. Takže je možné
že Izrael má uprostred seba Mesiáša bez toho, aby si boli vedomí, že tam ten Mesiáš je. But Ephesians does not speak further about this. Ale Efezanom ďalej o tomto nerozpráva. I think on this question we have to look to Romans chapter 11. A aby sme si odpovedali túto otázku, musíme sa pozrieť do Rímanom 11. kapitoly. I think in particular of verse 16. A zvlášť je to verš 16. If the part of the dough offered as first fruits is holy, then the whole batch is holy, and if the root is holy, then the branches also are holy. Ak sú prvotiny cesta sveté, sveté je aj cestou, a keď je koreň svätý, sveté sú aj ratovosti. The first fruits here appear to be the Jewish disciples of Yeshua. Tá prvotina zdá sa, že hodne hovorí ako o židovských nasledovníkoch Ježiša, čiže o apoštoloch. With the apostles as having a special role among them. Ako tých apoštolov, ktorí mali špeciálnu úlohu medzi nimi. The whole batch is Israel as a whole, the entire people or nation. A to celé cesto je potom celý Izrael, celý národ. So we see here that the holiness of Israel remains as the holiness of the nation. Čiže tá svetosť Izraela ostáva ďalej, takisto ako svetosť národov. But that it is assured by the presence of the same apostles that render Israel Catholic. Ale je zaistená tými istými apoštolmi, ktorí zabezpečili Izraelu to, že stal katolícky. Those apostles, those Jewish disciples of Yeshua who expand Israel, also preserve Israel. Čiže tí istí apoštoli, tí židovskí apoštoli, ktorí spôsobili to, že sa rozšíril, expandoval Izrael o pohanov, tí zabezpečujú aj to, že na Izrael musíme nazerať ako na svätý. The second part of this verse is also important. A druhá časť toho verša je tiež dôležitá. It says, if the root is holy, then the branches also are holy. A hovorí, že keď koreň je svätý, tak aj ratolesti sú sväté. It's possible that this might mean the same thing as the first part of the verse. A dá sa, ako keby táto časť verša bola taká istá ako tá prvá časť. More likely, the root refers to the patriarchs. Ale môžeme povedať, že ešte viac koreň hovorí o patriarchoch. Because it's in verse 28 Pretože vo verši 28 that Paul states, as regards the good news, they are enemies for your sake, but as regards election, they are beloved for the sake of their ancestors. Pretože 28 verš hovorí, podľa evanjelia sú síce nepriatelia pre vás, ale podľa vyvolenia sú milovaní kvôli otcom. This term beloved in Scripture is parallel to the word chosen. A toto slovo milovaný je paralelné k slovu vyvolený. In other words, Israel remains the one and holy people of God because of God's fidelity not only to the apostles, but also to the patriarchs. Čiže Izrael ostáva jeden a svätý nielen kvôli apoštolom, ale aj kvôli milovaným patriarchom. But the root here could also be Yeshua himself. Ale koreň tiež môže byť Ježiš sám. Because as we saw from those opening verses of Ephesians, Israel's election in the patriarchs is itself granted because of God's love for the Messiah. Ale ako sme videli, keď sme rozprávali v Efezanoch o tom, že vyvolenie Izraela bolo ešte predtým, pred začiatkom stvorenia, pretože to je zakorenené v milovanom Mesiášovi. In this sense, we could get another understanding of the words of Paul in Romans 8 when he says, "What can separate us from the love of the Messiah?" A v tomto zmysle môžeme potom interpretovať aj tie slova z Rímanom 8, kde Pavol hovorí, čo nás môže odlúčiť od lásky Mesiáša. We could ask, what can separate Israel from the love of the Messiah? A my to môžeme tiež interpretovať, čo môže oddeliť Izrael od lásky ich Mesiáša. Yeshua ultimately is the greatest gift of God to Israel and the greatest gift of God to the world.
A Ješua je najväčším darom Božím pre Izrael, ale aj pre celý svet. And here we look to the very beginning again of Romans 9. A tu sa môžeme opäť pozrieť na úplný začiatok Rímanom 9. Verses 4 through 5. Verše 4 a 5. They are Israelites, and to them belong the adoption. That's the term I referred to earlier. The glory, the covenants, the giving of the Torah, the worship, and the promises. To them belong the patriarchs, and from them, according to the flesh, comes the Mashiach, who is over all. Čiže verš 4 a 5 hovorí, oni sú Izraelci a im prináleží synovstvo, o tomto už sme predtým rozprávali, sláva, zmluvy, im bol daný zákon, služba Božia i zasľúbenia, ich sú patriarchovia a z nich je aj Kristus podľa tela, Boh nad všetkým požehnaný na veky. I think this enduring relationship of God to Israel is expressed very well in another text, this one from the Gospels. A tento pretrvávajúci vzťah Boha voči Izraelu je vyjadrený ešte v ďalšom texte v Evanjeliách. I'm thinking now of the what's often called the parable of the prodigal son. A teraz myslím na ten text, ktorý často nazývame, že podobenstvo o marnotratnom synovi. Though that's not such a good description or title because this is a parable about both brothers. A to nie je dobrý názov pre toto podobenstvo, lebo to je podobenstvo o dvoch bratoch. This is a parable that can be understood as applying in many different ways. A toto podobenstvo môžete pochopiť tak, že ho aplikujete mnohými spôsobmi. But one way that is appropriate is to see the younger son as referring to the Gentiles and the older brother as Jews. Ale jeden z tých výkladov, ktorý je možný, je ten, že mladší syn, ktorý je ďaleko, tak to sú národy, a starší syn, ktorý je blízko, je Izrael. This is the way Pope John Paul II applies it when he spoke about the Jewish people as the elder brothers. A toto je spôsob, akým rozmýšľal Jan Pavol II, keď sa prihováral k Židom a hovoril ku ním ako ku staršiemu bratovi. Amen. The key thing I think to notice here about this parable is that at the end of the parable, the father goes out to the older brother. A to, čo vám chcem ukázať, je, že na konci toho podobenstva otec vychádza k staršiemu synovi. He pleads with his eldest son to come into the banquet. A aj voči nemu tak nalieha a prosí ho, aby išiel na tú baránkovú hostinu alebo svadobnú hostinu. And remember what he says to his son. Pamätajte, čo hovorí svojmu synovi. He says, "You are always with me, and everything that I have is yours." Ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. And then he pleads with him to come into the A banquet. aj napriek tomu, že mu hovorí to, čo už má, ho prosí, aby prišiel dovnútra na tú hostinu. I think this is what God says to Israel, his people today. A ja si myslím, že toto je to, čo Boh Izraelu hovorí v dnešných dňoch. Notice finally that the parable has no ending. Všimnite si, že to podobenstvo nemá koniec. You would expect some kind of definitive conclusion. Čakali by sme, že to nejako dopadne celý ten príbeh. Either the older brother walks away and says, "I will never come into the banquet feast," and leaves, and then the father goes back in alone. Buď by to mohlo tak skončiť, že starší syn sa naštve a odíde preč a otec sa sám vráti do svojho domu. That would be a tragic ending. To by bol tragický koniec. Or a great victorious ending. Alebo tam môže byť nejaký slávny, nádherný, víťazný koniec. The older brother says, you're right, father, and I'm going to come in. A povie starší brat, áno, otec, máš pravdu, idem s tebou dovnútra. But the point of the parable is to itself be a challenge. Ale význam podobenstva je to, že nás majú k niečomu vyzvať alebo vyprovokovať. The parable is itself speaking to Israel and say, "Come in." A to podobenstvo samo hovorí k Izraelitom, poďte. It won't be completed until actually Israel responds to the parable. A to podobenstvo nebude naplnené, kým Izrael nepríjme to pozvanie. But the words of the Father are still true today. Ale tie slova Otca sú stále pravdou aj dnes.
You are always with me, and everything that I have is yours. Ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. And so now we have before us Israel, one, holy, Catholic, and apostolic. A teraz máme teda pred našimi očami Izrael, ktorý je jeden, svätý, katolícky a apoštolský. This is a picture that's before our eyes. A tento obraz, ktorý máme pred svojimi očami, But of course, it is not a picture that we know in the reality of our daily lives. Tak tento obraz ale nezažívame ako realitu v našom bežnom živote. The reality, of course, is of an Israel and of a church that are broken. A tá realita je, že Izrael a cirkev, ten vzťah je rozbitý. And so what I will speak about in the final session is making Israel whole. A to, čo budeme v tej poslednom vyučaní rozprávať, je to, ako urobiť tento Izrael jeden alebo celistvý. Thank you. Vyhlasujeme prestávku do 3:00 na kávu. Janke dáme slovo, aby nám povedala. Dostali sme od Alžbetky štrúdle, takže každý jeden, aby sme dostali ešte 80 štrúdl našich, to sme my spravili dnes ráno, tak vás pozývame každého jedného do servietky vám zabalia jednu štrúdlu, tak dostanete príbara, dobre? Každý jeden jednu. A káva bude tam vzadu na stolíku v takej veľkej varnici, čiže tam si môžete načapovať kávičku a zobrať si štrúdlu. Trošku môžeme vyvetrať, ak ste niekto pri oknách, nech sa tu vymení vzduch a budeme o 3:00 pokračovať. Poprosím vás ešte o chvíľočku strpenia s tou kávičkou. Za nejakých 10 minút bude dokončená. Nechceme vám dať nedokončenú kávičku. Tak ja už tak hlava, že už som deficit. A my protestant already want to do that. So like, what do you mean? Israel, what about going to Israel? But they speak about Catholic Christian problem. What about years like
Môžem sa vás opýtať, či robíte horúcu čokoládu so šlahačkou? Áno, robím horúcu čokoládu a chvíľočku to Hej. potrvá, ale spravím. Dvakrát by som vás poprosila. Chcete horkú, čokomiečnú, štiplavú, či Horkú a miečnú. Ešte máme aj bielu. horkú a no, a šlahačku na to. Horké so šľačkou. Áno. Za koľko mám prísť? Či koľko to trvá asi tak? Chvíľočku, títo ľudia ako na to sú. Tak kavička je pripravená, nech sa páči, je vzadu na stole. A ešte dlžím za to, lebo mi nemá na živka ako vydať, čiže tento. Euro 90, 3,20. Tak idem ako knižke, vy mi to urobíte, potom sa prídem. Hej, dve horké s tou. Ja sa hneď prídem, hej. áno, tak ja vám to otvorím hneď. Som už niekde videl. Nájdi nejakú, tam musím 50. Chcem sa vás opýtať, prosím, máte aj bezkofeínovú kávu? Áno. Alebo aké? A jaké máte? Jako to je? Jako zrnková bez kofeínu? Či nie, to je špaldová. Špaldová, aha, tak to je... Cigorkovú nemá. Viete čo? Myslel som tak, že ako cigorko, a vím, že také. Ako i tie celcely, aby to nebolo. Také by špaldová, tak nie. Dobre, ďakujem. Ďakujem.
Áno. Budem čúvať dobre. 2 dní budem mať opäť s Markom. 9:30 to začína. A bude to do 16:30. Nemôžete počuť v škole. Vy ste odkiaľ? Tak určite tam bude vystavená. Kde presne? Nové Zámky. To je ďaleko. A už asi je, keď si naberajú. Ale budeme z toho robiť videozáznam. Takže bude z toho potom video. Tak a páči sa vám tu? Dneska? Ja som bola minulý rok. Aha, super. Som Tomášu. Áno. Asi. Sme si tuším vtedy aj potýkali, ale ja už je Peter. Teraz ja som tam. No, Tomáš je vo Francúzsku teraz. Teraz je vo Francúzsku. Super. Peter, no, tak ďakujem, že si prišiel. Som mal veľa známych z Oravy, lebo spoločenstvo. Tvrdošíny. Som aj zanúbaný ako slovo. Máš jeden štúr, si oberiem. No nepravde, ale menšiu dávku. Ja bych potom zmenšil. This is again kind of small C, large C, you know, Catholic. Some are not Roman Catholic. The desire is for the Catholic Church to be more Catholic. Not to be broad, not to be narrow. So, yeah, I think this term Catholic is a wonderful term that should be embraced by all. Simply the kind of possession of the Roman Catholics. Yes. Yeah, and there are many, of course, many Christians who understand Catholic in that sense too. I have no problem. Of course, there are some Protestants, particularly in the Free Church world, where it's alien to them to even have any positive sense of it. So this kind of, in some ways, there's two steps. You know, the one step is thinking about what your friend is. This is a second step that goes beyond that, understanding Catholic as kind of originating in the name of Israel. And in that sense, it's not just encompassing, but in a sense being rooted there. That's the thing that's a little destabilizing, challenging for Catholics. Yes, but for many, what's it say? This is very positive, but, you know, even Roman Catholic, sometimes Roman Catholics who are willing to think about the term Catholic as embracing all Christians, still can think, but of course, the heart of what it means to be Catholic is Rome. And suddenly, what this raises is the idea of the heart of what it means to be Catholic is Jerusalem. You know, it's that's the real heart of what it means to be Catholic. And Rome is part of that expansion to the Gentiles, you know.
selfless. It's essential. So, exactly. The idea of the two. Máš chodí na trenérskom kurze. So are you a parish priest or are you Ďakujeme aj my. how close to here? Pred rokom. A Prievidza ako? Dobre. Hebrejčinu tak. Ty som Ja mám tých doma plno. Ja doma to nie som. Ja som vaša I was going to say, the way Slovakia has all of these, how the borders are, all of these different countries. Yeah, the housework, yeah. Egypt, Hungary there, and then you've got Ukraine on another direction, and then you've got Poland, you know, and of course Czech Republic. It's like, depending on where you live, you've got different neighbors and do you speak Hungarian? Asi euro 80. Iba horku, hej? Euro 80. Aj so šalačkou? Did you have to learn this from the Belgium, or did you grow up in this? Okay, so you grew up in this part of my parents because A my? Miriam hovorí, že to máme preto, čo vylialo. yes. Very different. There's there are many different types. Ja som sa chcela dostať opýtať. Ja som myslel, že vám blokujeme, že si chcete objednať. I would say one of the biggest differences is how do people relate to or understand the Torah.
I don't know that. I mean, there are people who interpret this parable specifically as referring to depending on which. Are you talking about let me see, this is the big from the fig tree learn its lesson as soon as the branch becomes tender and puts forth its roots, I think it's not clear for me whether this is meant to refer specifically to Israel. Maybe. Right, and this is, it's possible, it's just not, it's not, let me just say, I think it's not certain from the text itself that that's what it means. Je to možné, ale že to nie je isté, že to je to, čo veľmi textu v tom 40. It might. Môžem žiť. It's just, it might also simply be saying, there are certain signs that just as you can tell that summer is coming by looking at the fig tree, so you can tell that the coming of the Messiah is near by everyone who's been talking about it within the previous Pretože stavovať po úplne ten 48 rok
Teraz hovoríme o Izraeli a už Áno, krátke vlasy a modná kavička. Tak som dokonal, že to bude tancovala, tak to patrí do tebe. to je len názor. Palestína je názor, ktorý používali. Žobka naliala by si mi vody? Vlažnú. Ja osobne súhlasím s tým, čo povedal. Kovačovými kostami. Hovoriť tento zmysel proročstva v texte, ktorý Je to v horúcej vode. Ako potom zase, keď sa ti bude zdať, že to treba ešte, tak ti tam potom dá sa horúcej vode. Na to si to položíš. Priatelia, tak by som vás chcel
Chcel by som vás poprosiť, že by sme si posadali a utišili sa, aby nám ešte neutekol čas dôležitý, ktorý máme. Ja som rád, že máte o čom rozprávať. Poďte si posadať, prosím pekne. Tretiu tému, prv než Mark začne, tak ešte Vierka krátko povie o TGC.